Pri starostlivosti o vášho blízkeho je dôležité, aby sa do každej aktivity zapájal čo najviac je to možné. Transfery na lôžku sú pre opatrujúceho fyzicky veľmi náročné, preto každá pomoc od pacienta je veľmi vítaná. Bridging alebo mostenie je jednoducho zdvíhanie panvy od podložky. Ak toto pacient zvládne, je to pre nás veľká pomoc a je to na dobrej ceste. Pacient by mal pri nácviku mostenia ležať na rovnom lôžku, horné končatiny má vedľa tela, pomôžte mu pokrčiť dolné končatiny v kolenách. Je dôležité fixovať pacientovi oblasť členkov, aby sa mu nešmýkalo a v oblasti kolien mu dať stimul k prevedeniu pohybu. Poklepom za sedaciu oblasť stimulujeme aktívny zdvih. Slovne pacienta podporte komentárom, aby tlačil hlavu do podložky, horné končatiny a chodidlá takisto do podložky a snažil sa zdvihnúť panvu.